Dobrý deň a vítajte na webe androidportal.sk a moje meno je Lukáš Zachara. Dnes si predstavíme novinku z Tajvanu Asus PetPhone 2. Asus PetPhone 2 bol predstavený ešte v októbri, a to hneď na dvoch miestach. Pre Európu bol predstavený v Miláne, kam prišiel samotný šéf Asusu Johnny Shi, ktorý je známy svojim entuziazmom hlavne pri predstavovaní zariadení. Zariadenie teda predstavil, a to poriadne. Po prvej verzii PetPhoneu predstavil prepracovanejšiu a premyslenejšiu verziu tabletofónu, ktorý je pre mnohých veľkým lákadlom. Poďme si ho teda rozbaliť. Asus PetPhone 2 prichádza v dvoch krabičkách. Jednej malej s telefónom a druhej určenej pre stanicu. Ako prvú si rozbalíme pad stanicu. V krabici, ktorá nie je ničím zaujímavá, nájdeme hneď na vrchu lesklý 10,1 palcový displej, ktorý je len zväčšenou obrazovkou pre telefón. Ide o IPS displej s rozlíšením 1280x800 pokrytý vrstvou Corning Gorilla Glass. V krabici toho veľa nenájdeme. Asus do skrytého priestoru umiestnil len pár dokumentov, návodov a podobných papierikov, ktoré nikto nikdy nečíta. Ak sa pozrieme na jeho hardwareové možnosti, na prednej strane uvidíme predný 1 megapixelový fotoaparát a hneď vedľa neho logo Asusu. Na spodnej strane nájdeme veľmi zvláštny konektor. Ide o spojenie micro USB s mechanizmom na prepojenie telefónu so stanicou. Pasuje tam teda aj štandardný micro USB kábel, takisto ako aj špeciálny kábel od Asusu. Na ľavej vrchnej časti zadnej strany stanice sa nachádza osamotený mikrofón. Na pravej strane sa nachádza tlačidlo na vypnutie a zapnutie stanice spolu s tlačidlom na menenie hlasitosti. Pod nimi bol umiestnený jeden reproduktor, čo je škoda, keďže zvuk z neho mi viac lezie na nervy, než by bol užitočný, keďže mi pripomína monotelevízory. Nakoniec tu máme tú najzaujímavejšiu časť stanice, a to jeho vkladaciu časť spolu s mechanizmom. Ide o premyslený princíp zakladania telefónu do stanice, na ktorom Asus pracoval 2 roky. Po bokoch nájdeme gumené zarážky, ktoré fungujú ako brzda a chránia tým smartfón pred vypadnutím. Na spodku nájdeme dátový konektor, ktorý okrem toho, že prenáša dáta, aj dobíja samotný smartfón. Teraz sa však poďme pozrieť na PetPhone, teda zariadenie, ktoré je zodpovedné za všetku výpočetnú silu. Najskôr si však otvoríme krabičku a preskúmame, čo sa v nej nachádza. Asus do nej zabalil len to najdôležitejšie, takže nečakáte žiadne prekvapenia. Nájdeme v nej ďalší papierik, ktorý nikto nečíta, nabíjačku s USB výstupom, kábel pre nabíjanie, ktorý však nie je micro USB, a tak ho teda nestrčíte do žiadneho iného zariadenia. No a nakoniec samozrejme nesmú chýbať ani slúchadlá s mikrofónom a sadou náhradných štuplíkov. Teraz sa poďme pozrieť na samotné zariadenie. Ide o 4,7 palcový smartfón so štvorjadrovým procesorom Qualcomm Snapdragon S4 Pro Krite o takte 1,5 GHz, čo je jeden z najvýkonnejších procesorov, ktoré boli doposiaľ umiestnené do smartfónu. Som teda veľmi zvedavý, ako si poradí s našimi benchmarkami. O grafický zážitok sa stará grafika Adreno 320 a o plynulosť všetkých operácií a dostatok pamäti sa postará 2 GB RAM a 32 GB úložiska. Predná strana je príjemne čierna a ničím neruší. Na spodku nájdeme logo Asusu a na vrchnej strane nájdeme reproduktor spolu s 1,2 megapixelovým fotoaparátom. Pravá strana obsahuje sériu tlačidiel. Z vrchu teda tlačidlo pre vypnutie a zapnutie zariadenia a hneď pod ním sú umiestnené tlačidlá pre zmenu hlasitosti. Na spodnej strane sa nachádza špeciálny adaptér pre pripojenie PetPhoneu do stanice, ktorý opäť nemá problém ani s klasickým micro USB. Ľavá strana je úplne prázdna. Lemuje ju tak ako zvyšok boku zariadenia tenký kovový pásik. Na vrchnej strane nájdeme 3,5 mm vstup pre slúchadlá a micro SIM slot, s ktorým si však budete musieť poradiť sami, keďže Asus na rozdiel od HTC alebo Apple nepribalil žiadnu pomôcku pre jeho otvorenie. Zadná strana nesie veľmi zaujímavý prvok, a to kruhy, ktoré sú vrité do polykarbonátu. Telefón však pôsobí veľmi príjemne a rozhodne sa nemusíte báť, že sa vám vyšmykne. Okrem toho na zadnej strane nájdeme úžasný 13 megapixelový fotoaparát spolu s LED bleskom a reproduktorom. Na spodku nájdeme už len logo PetPhoneu. Teraz sa už však poďme pozrieť na to, ako funguje mechanizmus zasúvania PetPhoneu do stanice. Celkové vloženie je veľmi jednoduché a vôbec nevyžaduje námahu. Po pripojení stanica zavibruje a tak vám dá vedieť, že PetPhone bol úspešne zapojený. Telefón vo vnútri drží pevne, aj keď pri prvom poriadnom potrasení sa trošku vysunul.
Pri druhom potrasení s tým však už nebol problém. Hneď po pripojení sa obraz telefónu začne premietať na 10,1 palcovom displeji a tak okamžite začne fungovať ako tablet. Softvérovo je na tom Padfone 2 aspoň zatiaľ veľmi chabo, a to preto, že beží pod Android 4.0.4 Ice Cream Sandwich, čo je veľká škoda, no to sa zmení už čoskoro. Na internete kolujú správy o tom, že Asus už rozposiela aktualizáciu na Jelly Bean, no k nám sa zatiaľ nedostala. Asus do Padfonu už klasicky nahral niekoľko svojich aplikácií, ako Supernote, čo je aplikácia pre písanie poznámok s technológiou, ktorá dokáže prečítať váš rukopis. Ja som teda zistil, že najlepšie funguje v angličtine a so slovenčinou má niekedy problém. Asus upravil aj notifikačnú lištu, ktorá je úplne iná než stock verzia a takisto pridal aj pekný widget pre počasie a čas. Celkovému prehľadu všetkých softvérových funkcií sa budem venovať v plnej recenzii. To je z dnešného rozbaľovania všetko. Dúfam, že som pokryl všetko, no ak by ste sa chceli na niečo opýtať, kľudne tak spravte v komentári pod videom, či pod článkom, na ktorý odkaz nájdete v popise videa. Ja sa volám Lukáš Zachar a Padfone 2 sme vďaka e-shopu asusshop.sk rozbalili na androidportal.sk.